Добрий день, восьмаці. По ваших завершних скушках вертаємося спеть на біологію. А тенто раз наша вивчова ціль – єднотка, хочу видіти і самі, природне здоров'я, удержательне поуживання. Ну так, на початку нам си повіємо нічо, що су природне здоров'я. Фотографія вам вельми пекне говорі, су то здоров'я, ктори се тікаю і ктори си берємо з природи. А можуть то бути растліни, живочихи, вода, вода, вздух, ропа, угле, руди, древо, кови, мінерали. А ще один мінерал, о ньому трошечку позвіщу. Знамена, ако чо видите, вшетко то, що се находзе вокол нас в природе, чоловік в своєй еволюції винашил спосіб виуживати пре власну користь. Тото є один мінерал, який се менує ядарит, а зачина се баніть ай в Сербску, а тото є власне мінерал будуцності, которого поуживання се вшетко частіше одгалює в некоторых сучасних техниках и технологиях, але то вам учителя технического взделания лепше порасправаю одо мне. Но так, всетки тието природное здоровье поуживаме пречо? Например, на виробу электрического пруду, на виробу одеву, на виробу битов, которых превадзаме в тому часі, в нескайшій добі, найвечу час наших животів, а й найвечу час дня. На премавку, аби ми прийшли з одного міста до другого, а й на ще веля способів поуживаємо ті наші природні здрої. Фотографія, яку вам хочу показати, є власне субор вельми веля влайків, вельми веля країн світа. А власне, що вам хочу повідати? В сучасній добі багатство єдної країни са власне на світовом ніяком тржиску годноті подля того, яке ма багатство природних здоров'я. Также, чим є країна багатша на природне здоров'я, тим є її поставлення в ніякій світовій економії ліпше. Представьте си потом богатство одного Руска, которое ма целый Сибир высаденный иглишнатыми стровами, высаденный, природне высаденный иглишнатыми стровами, алебо си представьте одну Чину, которая є огромный штат, алебо си представьте одну Индию с великими засобами угля, алебо си на остаток представьте арабские земли, в которых нафта тече где-кольвек са обратите. Также природне богатство, власне, природне здоровье вас тягаю штат, а й економію того штату тягаю наперед, вперед, а власне на закладі того си забираємо ніяке своє місто на тій світовій уровні. Но, класифікація природних здоров'я. Аке маємо власне ті природні здоров'я, аби ми се трошечка ближче з ними спознали, так то су обновительне, необновительне, а стале. Во ваших учебницах знайдете і поділення на біотицьке, а й абіотицьке. Але я би сам се придержував тохто поділення, єднодухо можна, прето же вам буде ближче. Так зачнемо. Обновительне природне здоров'я. Ако що видимо на образку. Обновительний природний здоров'я є растліна. Су то власне здоров'я, которое са за určitý si čas obnovia. Znamená, púpavu otrhneme, alebo vykopeme, alebo skosíme a tá púpava narastie znovu. Koľko je jej času potrebné? V závislosti od toho, o čom rozprávame, viac času alebo menej času. Ale vlastnosť obnoviteľných prírodných zdrojov je práve v tom, že sa všetky tie obnoviteľné zdroje môžu obnoviť v čase. K
ktorý sa počíta, povedzme, niekoľkými rokmi, niekoľkými mesiacami, alebo ešte aj kratšie. Ďalej, obnoviteľný zdroj sú i živočíchy. Vlastne sú to všetky organizmy na tejto planéte, ktoré sa môžu rozmnožovať. Znamená, môžu sa obnoviť. Huby, taktiež obnoviteľný zdroj. Mikroorganizmy. Alebo ak chcete tak ako povedať zďalej o tom rozmýšľať, tak obnoviteľný je les, obnoviteľná je lúka, obnoviteľná je rieka, jazero, voda všeobecne a obnoviteľná je aj pôda. Áno, potrebuje sa veľmi veľa času, aj veľmi veľa úsilia, aby sa príroda z tej pôdy, ktorú využijeme, dostala do stavu, že tá pôda bude znovu úrodná. Ale ak sa spamätáte potravového reťazca, tak potom viete, že na konci potravového reťazca rozkladáče, vlastne dekompozítore, alebo akokoľvek ich už pomenovali vo vašich knihách, sú organizmy, ktoré z organickej látky, z živých bytostí, znovu v procese rozkladania vytvoria výživnú pôdu so všetkým bohatstvom minerálov aj ostatných látok, ktoré potrebuje nový život, aby sa na nej vyvinul. Koľko trvá obnovenie pôdy? No tak počíta sa ten čas rokami, ale predsa do toho drieva alebo pozdejšie príde. Prečo používame tieto obnoviteľné zdroje? Najdôležitejšie pre nás ako človeka je, používame ich pre výživu. Ďalej, používame ich pre lieky, znamená vo farmácii. Predstavte si liečivé rastliny, o nich sa učíte od 5. triede až po 8. Napríklad materina dúška, alebo menta, alebo harmanček, alebo ktorúkoľvek liekovitú rastlinu. A dnes, v súčasnej dobe, človek sa všetko viacej obracia prírode a všetko viacej rastlín pomenúvame ako liečivé. Ďalej. Odev, pamok, vlna rastlinného alebo živočíšneho pôvodu, ale aj srsť, vlastne takéto odevné predmety, ktoré sú vyrobené zo srsti živočíchov. Normálne kvalita srsti, vlastne druh živočíchov, o ktorom rozprávame, dáva aj cenu takémuto odevu. Nasledovné topánky. Topánky, ako čo viete, kvalitné topánky sa vyrábajú zo živočíšnej koži. A tá koža, to čo vy viete, najčastejšie je koža, povedzme, z krokodíla. Ale to, čo vedia ľudia, ktorí používajú isté topánky veľa rokov, je, že je deľako najlepšia koža za výrobu topánok živočích, ktoré vidíte, vlastne vták, ktorého vidíte, a menuje sa pštros. Koža pštrosa sa používa pre najkvalitnejšie topánky, ktoré za najviac vytrvajú. Ďalej, prírodné obnoviteľné zdroje používame pre budovanie svojich domov. Vy viete, že sa aj vaše domy zakladajú na bola to hlina, z ktorej vyrobíme tehly, alebo to bolo drevo, z ktorého môžeme urobiť takýto jeden dom. Ďalej, používame ich pre vytváranie svojich záhradov. Čo sme tu z prírode vezli? Vezli sme kameň, vezli sme vodu, vezli sme rastliny, pravdepodobne aj živočíchy tu niekde, možno to nevidíte najlepšie, ale koji, kapory, sú veľmi častými ozdobovateľmi takýchto jazierkov. Ďalej, z prírodných obnoviteľných zdrojov používame hrbuních, aby sme si ozdobili, vlastne aby sme prispôsobili prostredie, v ktorom žijeme, a to je náš byt. Rastliny, drevo, kožu zo živočíchov, z ktorej vyrábame nábytok. Aj keď pozriete na túto fotografiu, tak môžete si vyčleniť ešte niekoľko zdrojov. Aj okná sú časť prírody, lebo sa robí sklo z piesku. Tuto máte jednu fotografiu, jednu schému, ktorá znázorňuje vlastne, ako by sme z prírodných zdrojov dostali niečo, čo je vlastne obnoviteľné v rýchlom časovom periode. No tak.
krava svoj výtrus vypustí, vypotrebuje sa, áno, ten výtrus sa zbiera v podzemných osobitných miestnostiach, v ktorých nedovolíme, aby prišiel vzduch, vlastne kyslík. Rozkladaním živočíšneho výtrusu bez prítomnosti kyslíka anaerobné baktérie vytvárajú biogáz, alebo vy to možno lepšie viete ako metán. Ten metán sa pozdejšie používa v domácnosti ako plyn, ktorý používate v šporáku napríklad, alebo používate v peci, aby ste sa pomocou toho plynu hriali. A pozostatok rozkladania výtrusa je vlastne hnojivo, ktorým prihnojujete rastliny, ktoré znovu zje krava, ktorá sa znovu vypotrebuje a celý kruh je zatvorený. Aby ste si nemysleli, že je toto iba taká šéma, tak prejdeme na trošku vážnejšie témy. Pozrite, ako vyzerá jedna bioelektráreň, ktorá produkuje biogáz, alebo biopliny, produkuje prírodné hnojiva, ktoré sú oveľa kvalitnejšie ako umelé, ktoré dnes kupujeme v predajniach. Ďalej, neobnoviteľné prírodné zdroje. To je tá druhá kategória. Do neobnoviteľných prírodných zdrojov patria zdroje, ktoré v najkonkrétnejšom prípade sú obnoviteľné, ale ich obnovovanie trvá miliónami rokov. Toto, čo vidíte tu, je záber z bani, ktorá sa menuje Kolubara, nachádza sa v Srbsku, blízo pri Belehrade. Navštíviť ju nemôžete, lebo vás nepustia, ale všimnite si, aké veľkosti sú vozidla podľa niektorých banických prístrojov. Uhlie, ktoré dnes používame, sú vlastne pozostatky rastlinných a živočíšnych organizmov, ktoré zahrabané v zemi stoja tam už niekoľko miliónov rokov. Toto uhlie, ktoré dnes používame, niektoré z neho je staršie ako dinosaurusy. Takže ono je obnoviteľné. Ak dnes do zemi zakopete na dostatočnú hĺbku 10 metrov kubických dreva, tak vy za 65 miliónov rokov budete mať uhlie, na čím iba dožiť. Neobnoviteľné zdroje sú aj minerály. Znamená uhlie, minerály, rudy kovov, ropa. Toto je jeden záber z arabských zemov. Zemný plyn alebo zemný gáz. Takéto zábery môžete všetko častejšie vidieť aj u nás po Vojvodine, aj keď to u nás vyzerá takto, lebo sa u nás tieto cievy zahrabujú do zemi a dnes sa aspoň tu u nás v Banáte, ale všetko viacej dávam pozor, že aj v Báčkej na niekoľkých mestách vidíte takéto zariadenia. Znamená, sú to zariadenia, ktorými sa zemný gáz bude transportovať do vašich domácností. Prečo zemný gáz? Pretože je oveľa lacnejší ako ropa, oveľa je lacnejší ako uhlie, a inak nerozprávam o tom, koľko je čistejší vzhľadom na ropu alebo uhlie. Zemného gázu máme veľa, lebo zemný gáz vlastne nastáva pod zemou s rozkladaním ropy. A je z toho v ohromných množstvách. Takže prečo by sme ho nepoužívali? Jeho cena je pritom nízka, aspoň v tých krajinách, ktorých ho jesto. Napríklad v Rusku. V Rusku štát nedovoľuje klásť styropor, styrodur alebo akúkoľvek izoláciu na budovy. Lebo je lacnejšie troviť viacej prirodzeného plynu, ako položiť nejaký izolačný materiál, ktorý nám zabezpečí teplejšie prostredie. U nás je tá cena už ekonomická, ale predsa je, ak nič iné, aspoň čistejší pre životné prostredie. Stále prírodné zdroje, to je tretia kategória. Znamená, máme ešte raz obnoviteľné rastliny, živočíchy, huby, mikroorganizmy, lúky, pasienky, lesy. Neobnoviteľné uhlie, minerály, kovy, ropa, prírodný gáz alebo zemný gáz. Aj na konci stále prírodné zdroje, ako čo vidíte.
vietor. Toto predpokladám, že poznáte slnko. Aj voda. Slnečná energia. Táto fotografia by vám mala byť známa už od 5. ročníka. V otázke je fotosyntéza. Slnečná energia sa niekedy od strany človeka využívala iba v procese fotosyntézy, keď sme zjedli to, čo rastliny v procese fotosyntézy urobili. Alebo sme vyšli na slnko a sme sa slnili. Pravdepodobne to robíme aj dnes. Tieto tuliany, ako čo vidíte, využívajú slnečnú energiu. Spamätajte sa teraz do 6. triede plazov, ktorí na takýto spôsob regulujú svoju telesnú teplotu. Ale teraz prichádzame po nás, po človek. Takéto zábery sú všetko častejšie v našom okolí, aj keď ešte stále ekonomická cena nám nie je dostatočne príbuzná, lebo sú tieto tzv. Solárne panely. Ešte stále v našej krajine majú vysokú cenu. Predsa v budúcnosti všetko častejšie budete vidieť takýto dom, ktorého strecha je pokrytá solárnymi panelami. Cieľ takýchto panelov je vyrobiť alebo teplú vodu, ktorú používate v kúpeľni, alebo teplú vodu, ktorú používate pre zohrievanie priestoru, alebo na konci vyrobiť elektrický prúd. Tieto solárne polia sa nachádzajú už aj v našej krajine, dosiaľ iba na tých vysokých vrchoch, pretože je tam počet slnečných dní oveľa väčší ako u nás vo Vojvodine napríklad. U nás vo Vojvodine by sa takéto niečo neodplatilo. Ale napríklad na svetovej úrovni v púšti Sahara sa toto používa veľmi veľa. Aj takéto solárne polia sú veľmi časté. Aj ktorejkoľvek púšti, kde je veľký počet slnečných dní, u nás v Srbsku na vysokých vrchoch. No tak ešte jeden záber z tých polí. Toto je záber zo Spojených štátov amerických, aby ste videli, ako to u nich vyzerá. A toto je jeden záber u nás z Vojvodine. I teraz otázka je, čo má kapusta v styku so solárnym so solárnymi panelami. Pozrite, ako čo viete, kapustu dopestovať, potrebné vám je mnoho vody. Aby ste čerpali vodu zo zemi, potrebné vám je mnoho úsilia, alebo ak nie úsilia, tak potom nafta pre motor, ktorý tú prácu bude konať namiesto vás. Aby ste to nerobili na špinavý spôsob, s ropou, s benzínom, tak potom veznete si zo sebou solárne panely, oni vám produkujú elektrický prúd pohýna pumpu, ktorá čerpá vodu zo zemi a polieva vašu kapustu. Aj na ekologicko správny spôsob vy ste si zaliali kapustu, ktorá zostáva pekná, veľká a prichystaná pre obed. Keď takto bude vyzerať vaša strecha, vraciame sa späť na ten minulý obrázok, keď takto bude vyzerať vaša strecha, konečným cieľom všetkého tohto je, aby sme umožnili, aby tieto panely v určitom si percente dopriniesli tomu, aby sme vyrobili aj elektrický prúd. Dnes veda, aj technológia, aj technika, všetko čoraz viacej zo dňa na deň pokrokujú a samým tým aj tieto panely sú všetko dokonalejšie, aj lepšie, aj účinnejšie a na ostatok aj lacnejšie. Ale to znovu rozprávam, učitelia techniky vám lepšie vysvetlia. Ja viem iba toľko, že takáto jedna strecha, aj to, čo ona spraví, je vlastne toto. Vy si do budúca svoje elektrické vozidlá, autá, automobily, o ktorých sa všetko viacej rozpráva, budete môcť v vlastnej domácnosti nabiť batérie, vlastne akumulátory a potom používať tie vozidlá. Dnes takýto jeden Mercedes môže prejsť od 100 do 300 km s jedným plnením. Znamená v noci, keď prídete, večer, keď prídete domov, auto dáte na plnenie, ako čo to robíte s vašim mobilom alebo s vašim laptopom a do rana je ten automobil prichystaný pre ďalšiu cestu. Pokazateľ tomu je, že pred dosť rokov nazadok dvaja kamaráti,
obidvaja z Austrálie, viete, čo je južný kontinent, riešili, že na takom jednom automobile, ako čo vidíte na obrázku, obídu celú Austráliu. Aj sa im to podarilo. Znamená, bez kvapky benzína. Oni dvaja sadli do auta, ten auto pohýna slnko. Znamená, elektrický prúd dostáte cez solárne panely. Ale ja neviem, či by ste si vy takéto automobil zaobstarali. A prvá otázka je, čo keď spadne dážď. V Austrálii na ich šťastie neprší tak často, ale za Teslu ste všetci vypočuli. Tesla je niečo, čo je dnes najpopulárnejšie, najznámejšie. Ja viem, po mojich žiakoch, moji žiaci všetci by chceli mať, keď narastú, jeden takýto automobil. Znamená, toto je automobil, ktorý je úplne vybavený len s elektrickým prúdom. Škodlivé plyny nula. Škodlivé látky za auspucha, nie to auspuch. Ale aby nebolo, že jestvuje iba Tesla, ktorý koštuje dosť veľa peňazí, toto je auto značky BMW. Takéto auta teraz najnovšie začínajú produkovať aj v Koreji, aj v Japonsku. Toyota, Kia, Nissan, každý z nich, Francúzi, Peugeot, Renault, každý z nich robia takéto. Za počiatok sú to hybrídy, znamená pola-pola, a pozdejšie to budú úplne elektrické vozidla. Nie iba automobily, ale pozdejšie to budú aj nákladné auta, populárnejšie kamiony. A takto sa plní. Chcem vám len pokázať túto fotografiu. Toto je pre vás dôležité, táto zelená farba. Tá zelená farba vlastne hovorí, že je toto vozidlo absolútne úplne ekologicky čisté. Táto fotografia horná pola vám je známa. Znamená auto, ktorého palivo je diesel, vlastne nafta, vlastne ropa, ktorá sa čerpá z mora, alebo zo zemi, alebo už skadekoľvek, cez svoj auspuch vypúšťa do prostredia ohromné množstva znečisťovacích látok. Aby sme tu tento obrázok premenili, vrátime sa na ten náš Mercedes a povieme, že by bolo lepšie, aby sme mali takýto automobil, ktorý sa plní na struju. Ale pozor, v tomto všetkom je to jedno veľké nebezpečenstvo, ktoré prichádza, znamená, na to nie je Mercedes, na kde je to tento istý automobil, iba na teraz ide na elektrický prúd. Ale pozrite, v čo je háčik, na ktorý sa veľmi ľahko zakvačíme. Ten háčik je, kde sa robí elektrický prúd. Lebo ak sa elektrický prúd robí špinavým spôsobom, a spamätajte sa tých našich rozprávkov pred dvoma, troma lekciami, ako sa všetko dostáva elektrický prúd, tak v tomto je vlastne háčik. Toto nie, lebo potom je váš automobil ešte väčší znečisťovateľ prostredia ako tento automobil, ktorý ide priamo na diesel, vlastne na ropu. Preto je potrebné, aby ste elektrický prúd dostávali na takéto spôsoby. Alebo solárnou, slnečnou energiou, alebo na niektoré iné. A ak vidíme, ktoré sú to iné, tu je už jedna fotografia pola-pola, znamená máte záber solárnych polí, ale máte v úzadí už aj záber vetroparkov, jeden z tých vetroparkov. No, v minulosti sa vietor používal, viete aj sami, na takéto veterné mlyny, ktoré okrúcajú svoje elisy tak, že vietor jednostavno dúcha, tunu vnútri sa melie pšenica, alebo kukurica, alebo už čokoľvek chcete zomlieť. A takto to vyzerá dnes. Znamená, všade tam, kde máte priestora, a ak ho nemáte na pevnine, tak ho máte v mori, ak máte more. A potom sa tieto vetroparky robia v týchto oblastiach. Toto je záber spadiny. Vlastne vetropark najnovší, ktorý je urobený v Južnom Banáte. Takéto vetroparky máte pomedzi padinu Kovačicu aj Debeláč, ale je z toho aj pri meste, ktoré sa menuje Alibunar. A všetko viacej, aj všetko častejšie môžete vidieť, keď prechádzate týmto našim Južným Banátom, že táto naša košava, ktorá vlastne aj nepomáha veľa, keď dúcha, ale pomáha veľmi veľa, lebo vytvára elektrický prúd, ktorý je zdarma. A aby nebolo, že potom ako budeme voziť automobily, no tak,
pozrite sa toto vozidlo, toto je automobil, ešte stále iba prototyp, znamená ešte stále je nie v použití, ale môže byť za niekoľko rokov. Tento automobil úplne používa vietor ako palivo. Čo je najväčší háčik? Najväčší háčik ho je pohnúť. Znamená, potisnete a už raz, keď ten automobil je v pohybe, tak vietor sám duje. Predstavte si, keď otvoríte okno na aute, no tak tu je všade vietor. Vám sa zdá, že je to vietor vlastne, ale pohyb vzduchu. A tento automobil je v úplnosti vybavený tak, že bude v budúcnosti motor. Aj kolesa sa budú krútiť, ďakujúc vietru. Voda. Záber vám je známy. Znamená, voda otáča toto koleso a tunu v mlyne, ako aj tam na vietor, iba tu na vodu. Tunu v mlyne sa melie všetko to, čo vám je potrebné zomlieť. Mám ešte jeden záber, trošku žartoblivý. Toto je záber, ak ste neboli záväzne, odídite. Sokobania, jedno miesto pri Sokobani, ktoré sa menuje jaskyňa, alebo pecina. A všimnite si, voda otáča toto koleso. A tu sa nechcel som úmyselne som nepokázal obrázok, čo je poza tento kameň. Poza kameň na tom konci sa pekne na roštýle krúti prasa, alebo jahňa, už teraz, čo sa vám viacej páči. Znamená, človek využíva vodu, aby nemysel využívať mechanickú energiu svojich svalov, tak potom to urobíme pomocou vody. A za prasa alebo jahňa sa postaráme pozdejšie. Áno. Veľké brány, toto vám je známe, ktoré elektrický prúd, znovu povolávam učiteľov techniky, ak vám to vysvetlia lepšie, ja iba toľko, že voda z tejto výšky padá dolu a pod pôsobením gravitácií, ako voda padá, tu dolu sa krútia tie isté lopatky, čo krútia prasa, ale namiesto prasaťa na druhom konci je generátor, alebo už akokoľvek sa to povie, a on produkuje struju. Toto je niečo veľmi podobné, ale tento prístroj vytvára elektrický prúd v mori pomocou prílivu a odlivu. Viete, že dva raz na deň voda prichádza a odchádza, každých 6 hodín. Príliv, odliv robili sme, keď sme robili morské ekosystémy. Ako voda prichádza, tak sa tieto propily otáčajú. Ako voda odchádza, oni sa znovu otáčajú. A struja sa dostáva, aj keď voda prichádza, aj keď voda odchádza. Ďalej, máte aj takéto zariadenia, ktoré využívajú pohybovanie vlnou. Znamená, ako prechádza vlna, tak sa tieto útvary dvíhajú aj spúšťajú na vlnách, ako dušek, keď sa kúpate na mori a na taký spôsob sa vytvára elektrický prúd. Alebo máte ešte jeden záber, ešte jednu elektráreň, ktorá svoju prácu zakladá na činnosti vlnov aj prílivu a odlivu. A čo teraz s týmito všetkými zdrojmi? Ako my s nimi máme hospodáriť aj čo my máme s nimi robiť? Ako ich máme udržiavať, aby nám potrvali čím zaviac. No tak slnko bude svietiť veľmi zaveľa. Vietor bude duť, až kým sa naša planéta otáča, taktiež veľmi zaveľa. Voda je základ života na tejto planéte, aj bude ju navieky špinavej alebo čistej, to je nejaká iná otázka, ale ju bude. Ale čo s tými, čo sú obnoviteľné a neobnoviteľné? No tak, musíme sa pridržiavať niečoho, o čom sme rozprávali na minulej hodine, a to je udržateľný rozvoj. A pamätáte sa veľmi dobre, na minulej hodine, v minulej vyučovacej jednotky rozprávali sme o Indiánoch, ktorí povedali, že sme si túto planétu nezdedili od svojich predkov, ale sme si ju vypožičali od svojich potomkov. Tak si dávajte pozor, sledujte pravidla udržateľného rozvoja a ako to máme robiť, nasledovný raz. Dovtedy potrebné je iba, aby ste počúvali úlohy a aj vykonali úlohy, ktoré vám dajú vaši učitelia. Za tento raz toľko. Majte sa pekne, dovidenia.